Dnes vám predvediem cenovo veľmi výhodné navigačné zariadenie DG210 od firmy DreamGo. V predajnom balení sa nachádza záručný list aj s návodmi, DVD disk s obsahom manuálov pre software a hardware zariadenia a záloha navigačného softvéru, samotné navigačné zariadenie, elegantné textilné púzdro, mini USB kábel, držiak do auta, autonabíjačka a sieťová nabíjačka a adhézny disk pre pripojenie navigačného zariadenia na palubnú dosku. Navigačné zariadenie DG210 je strieborno-čierne, veľmi elegantné multimediálne zariadenie so 4,3 palcovým displejom, ktorého rozmery sú šírka 115 mm, výška 80 mm a hrúbka 22 mm. Hmotnosť zariadenia je 218 g. Na ľavej strane tohto zariadenia sa nachádzajú v poradí zhora konektor pre externú GPS anténu, ďalej sú to tlačítka pridania alebo ubratia zvuku a ako posledné je tu tlačítko vypnutia alebo zapnutia batérie. Na pravej strane zariadenia sa nachádzajú zhora slot pre SD alebo MMC kartu, 3,5 mm jack konektor pre slúchadka a ako posledný je tu konektor pre nabíjacie adaptéry. Na vrchnej strane zariadenia sa nachádza tlačítko vypnutia alebo zapnutia zariadenia. Na dolnej strane zariadenia sa nachádza mini USB konektor pre pripojenie datového kábla. Na zadnej strane zariadenia sa nachádza tlačítko reset zariadenia a je tu zabudovaný reproduktor zvuku. Vpravo dole je tu uschované dotykové pero. Uhlopriečka zariadenia je 10,9 cm. Šírka displeja je 95 mm. Výška displeja je 54 mm. Rozlíšenie displeja je 480x272 pixelov. Zariadenie má 65 000 farieb. Procesor zariadenia je 400 MHz. Operačná doba zariadenia je 3 až 4 hodín pri aktívnom GPS. Toto zariadenie má zabudovaný 22-kanálový GPS príjimač s chipsetom a má integrovanú GPS anténu. Navigačnou aplikáciou tohoto zariadenia je DreamGo Navigator V20.8 vychádzajúcej z iGo 8, ktorá prináša lepšie 3D zobrazenie map s topografickými elementami a disponuje s možnosťou obohatiť mapy o 3D modely budov. Toto zariadenie sa predáva v dvoch verziách. Najlacnejšou je verzia s mapovým podkladom 21 krajín východnej Európy Eastern Europe, do ktorej sa už ale nedajú dokúpiť mapy západnej Európy. Preto by som vám doporučil zakúpiť si skôr verziu s mapovým podkladom celej Európy Full Europe. V prístroji sa nachádza aj MP3 prehrávač, videoprehrávač a fotoprehliadač.